Aj. Dobre. Je to tu. Je to tu. Tu je ešte hľada. Ja som asi vyhodil. Najíme sa na bezinke? No, tak musíš to tam. Dobre, to by si dal ja vodu. Však vôbec nepoužívam. Bola tu šumienku, alebo čo si stretol. A čo kladeš? Ja? Ja tu čas. Ja neviem, čo to je. Rýchlo. Ale nie, to sa... Náhle si sprej, budeme na diskotéku. Môžeme to, ale... Čo tam budeme robiť? Tu som bol akurát minulé predtým bratom nazad. Ideme cez centrum, toto je vlastne iba centrum Lučenci, tu v centre teraz. Ako budovy sú pekné v centre. Prví obyvateľia. No vidíš, druhé one tam. Dneska pôjdeme chlapci tuto do Slimáka, do krčmy tuto. Ale nebudú tam nejaký... Nie, to sú rockery. Výpadu? Tuto do Slimáka pôjdeme. To mám tam. Maďarská škola. Tuto, pozri z kohuto, vidíte ten kohút tam hore? Čo? Viete čo, spravím takto, zideme dole, prvo točíme sa, aby ste videli troška to auto. Vidím kohuta na streche hore. Tu sú pekné budovy, no. Ale ináč budovy staré tu majú. No, tak toto bolo takedy, toto bolo uhorské mesto, chápeš? Uhorské mesto, pekné. Mám opraval, že si No, tak to, toto som prekvapený, nejaké staré. Podívaš sa na to Reduta. Reduta je krásna. 1810 postavená. Toto je krásna budova. To bolo ešte skoro ako secesia. Toto secesné veci tuto. Škoda, že sú tu one padala. No, tuto boli, vieš, aké krásne budovy? Rozjebali to komunisti, tu boli tak krásne budovy. Kokoti, vieš, tu boli nádherné kaviárne a tak. Áno, ale teraz sú krajšie, no. A teraz prejdeme cez novodobý kruhač, ktorý tu robili 20 rokov, ale už je hotový, to je hlavné. Old Arčan. Aha. Tu sa ona všetko robí 20 rokov. To je ona. Iha. No, to je parádna. To je synagóga. Synagóga. Predstav si. Aby som tam išiel pozrieť. No, zajtra sa môžeme Pôjdeme. Sice ošarpaná cena. No tak ale chudá, vieš, nikto neopravil. Ale vyzerá dobre. Bola tu veľká židovská, ale znesvetená, židovská komunita to už nechce. Odišla do Ameriky, To by mali one spraviť. Niekto ako. Pizza Capricciosa. Akurát sa nachádzame v brutálnej pizzerii v Lučenci. A ja? Je tu vynikajúci vzduch, príjemné prostredie, že plno ľudí je tu, ako vidíte. Plno ľudí. Plno ľudí je tu okrem nás štyroch. Prišli páni z Bratislavy. No vidíte. Tí jediní jedia pizzu tuto. Nikto iný. No. Čo dáme? Akú? Klobásovú? 90 centov. Áno. No dá. Ty kokos, koľko? 90. Dobre. Nech sa páči, pán Majko. Pán. Ja ten sa sa nestávačí ako veľmi. Dobrý deň. Aj, 3 osoby. Teo sa vyzlobali, ne? Pečenku, to dá na. Geniálne. Dobre. Nebúchaj s tým. Kokos, ale to si ma šokoval, že to je one, že to je super moderná obývačka. Nie. Moderná. Pozri sa na to, počkaj. Ešte izbu ideme kúpiť. Vidí robí ináč. Dobre, ale to musím hovoriť, keď tam si ešte.
Aha, takto je maketa. To ale ináč hrozne čarbeš. Ako lekár. Hrozne čarbeš. Pozri sa na to, ako to nad tým sa dá smúpeť. Očarený. Možná čísla. Múr nárekov. Kto to vedel, že to bol múr nárekov? Ja som to ošťal a prišli policajti izraelskí, že musím zaplatiť pokutu. No ale čo som ja vedel, že to je múr nárekov? A človeku, ktorému sa chce cíkať a nemajú tam ani toalety. No tak čo mám robiť? Čo som to mal pustiť do gati? Ako správny Slováčisko? Kvôli sa, takto to mám. To je ohne? Ohňová show. Bengálske ohne. Ohňová show ako Čegerová bola. Večer to musí pekne robiť. Ne, pohode, jasné. Tie budú s mliekom či bez? Ja si dám bez mlieka. Ja si dal s mliekom, ty? Ja tiež, mliekom. S mliekom, takže bez mliekom a jedna bez. No nie, koľko ako z Žilina. Hlava, Žilina, Poltár. Teší sa Bubak. Hej? No. Je kamenné more. Rovno hore. To je salamandry. Toto žijú salamandry ináč. Fakt? A ide k vode. Zlatý. Zlatočky. Brejka. No idem sa. Tak za tú hodinu. Kde? No pod oným, pod. Tak? Ja sa ide vidieť. Tuto hore, ja vyzerá. To vyzerá. Tam hore tá výška. Tak hore vyškávať nie, ale takže pod ňou, keď sa dáš, Majú tak sa tam aj vyškavé. Stačí majú tam. Dobrý. To bol asi prvý, ale? Máme tu listky z dole. Môžeme ísť? Díky. Nemecká prísa. Možno, že to nepomáhne, ale nepomôže, ale na pokus Dali ma mlyn a my musíme... Kukusovať ten mlynisko. A tak zase Je to bude... perfektné. No, to je ona. Nazeračná kamera. Čauko, opäť sa vidíme. Vítam. Servus. Ďakujeme. Paráda. Underground. Zelený mlyn. Tu máš. Nitra. No, romantika. To je jak nejaká filmu, ne? Mhm. Ale fakt? Civet tomu nejde, no tu máš chválenú, pochválenú, to si naštajduj. Dáme to do záberu. Dobrý večer. Čo ty už umieraš, Bubo? To bude ťažké. To bude ťažké. Troška jemne zaprieť, stane to tam, aby som toto postiahol. Dobre, pohodičky, mne sa ľúbilo inak, bolo to iné proste, Bola to another experience in my life. Experience in a green windmill. Windmill znamená mlyn. Ale nie je vin, lebo to je... Nie windmill, ja toto je, aký mlyn? Toto je Watermill? Jaj, watermill, sorry. It's a watermill. Green watermill near the Lušenec. Konečne vieme výborné páky. Aj. Máta?
Máš odpoveď. Prísko sa vtedy bralo ako také slobodnou vyslané Áno, mesto. áno. Však tam vznikol hippie, že ináč. Hippie sám. To ideme niekam. Čapica. A ešte aj tráviš mladý svoje, však si ešte mladý stále. Nie, tak do stovky ďaleko. Mlieko chceš? No. Som nechcel, ale dám si jednu, ak by si mi daroval. Ale Pýtal pre obdo. cukru mám málo. No, sa ti mohol dať. Však máš celé, hej, tú čokoládu k tomu. Tak, čo sa šupne, ha? Čo si to? Daj do kavy. Do kavy si to dám, myslíš? Jasné, no. Keď robíš také sladké ty, tak Že by? Som si to dám šokolad. Aha, to je sranda. yes, paráda. Jak Nutella. Vytlač to tam. Jak Nutella. Od mamičky, od mamičky. To je pohoďka. Na čo to má hovorí, vidíš to? Uvidíme, aké to bude. Á, podľa mňa, dobre. Čokoládová káva, však to môže byť dobre. Geniáliš. Geniálne. To ja nevlastím takéto. Tam je ostrov, chlapci. Tam je ostrov, Aha. vidíš ho? To je on? Áno. Tam je. Už si mi ho ukazoval. Už veľmi zarastol, takedy sa dalo s ním skákať do vody, my skákali. No a tu som sa posunul 4 pivami, išiel som tam preplávať. A skákali sme stade a no tak. Nepaj. Ja viem. Ešte som videl, dám. Ale ti to akurát tak mám pokazil, lebo si tam hodil budeš. Niekedy voľná, toto som snímaný. Ale nie, toto ako peniaz, nie? Zase takéto veci. Uvidíme, čo to bude. Hungarian. Ináč prachu je tam asi 2 kg na tom, ale... Ale zase nebuď Tak ale on je fanšmeker. Je fajnový, že tam ide o to, aby to malo kvalitný zvuk aj obal, nie? Aj obal, áno. Máme, výborne. Eva Marton, to je geniálna speváčka. Fakt? Výborne, jasné, výborná, geniálna. Prvýkrát počujem. Tichá noc, to je vianočná. Táncok, idem. Brutálne. Tu sa voda zastavila a tu na ľade príroda kúpali. Pozri, ak chodíky máš dole, jasno, tu to máš, to je prvé. No, to potok naplnil vodu a to bolo čisté presne také, vieš.